Dobrý deň prajem, volám sa Attila Tóth, som študentom krajinnej a záhradnej architektúry. Zo svojich doterajších študijných úspechov by som vyzdvihol titul Študentská osobnosť Slovenska, ktorý mi udelil prezident Slovenskej republiky, cenu rektora Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre a cenu rektora Univerzity pôdohospodárskych vied vo Viedni, kde som absolvoval študijný pobyt. O grant z AXA fondu som požiadal na financovanie aktivít spojených s písaním mojej diplomovej práce, v ktorej sa venujem vidieckym sídlám, ich obnove a rozvoju. Zo získaných finančných prostriedkov by som chcel financovať participatívne plánovanie a študijno-vedecké cesty do zahraničných vidieckých sídiel, ktoré prešli úspešným procesom obnovy. Získané poznatky a vedomosti by som chcel aplikovať na skvalitnenie mojej diplomovej práce a prispieť tak skvalitneniu a zveladeniu slovenskej dediny a slovenského vidieka. Ďakujem vám za vašu priazeň.